Dobrý deň. Vítajte pri sledovaní prvého vysielania televíznych novín FMK TV. Dnes vás prevedieme najdôležitejšími udalosťami, ktoré sa uskutočnili pod záštitou Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. V dnešných televíznych novinách sa dozviete, ako Univerzita svätých Cyrila a Metoda oslavila 15. výročie svojho vzniku. Pozrieme sa bližšie na konferenciu v Smoleniciach. Priblížime vám atmosféru na vianočnom večierku a fakultnom plese. A ďalej uvidíte reportáže z ďalších dôležitých udalostí na pôde našej univerzity. Pri príležitosti oslav 15. výročia založenia našej univerzity sa konalo niekoľko zaujímavých podujatí. Po svätej omši a odhalení súsošia pokračovali oslavy slávnostným zasadnutím vedeckej rady našej univerzity. Sympózia sa zúčastnili aj významné osobnosti štátnej a komunálnej sféry a takmer 30 slovenských a zahraničných rektorov a dekanov. V príhovoroch bolo zdôraznené 15. výročie založenia univerzity. Dovoľte mi teda privítať vás všetkých na oslavách 15. výročia založenia univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Keďže škola nesie meno solúnskych bratov, slávnosti sa konali aj v duchu blížiaceho sa 1150. výročia ich príchodu na územie Veľkej Moravy. Na zasadnutí bol prítomný prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, ktorému vedecká rada udelila čestný titul doktor honoris causa. Signitum tibi in manus tradit perte ac symbolice significent. Prezident sa vedeckej rade poďakoval za prejavenú poctu. Pripomenul, že univerzita je síce mladá, ale dynamicky sa vyvíja. Ocenil, že škola reflektuje odkaz svätých Cyrila a Metoda v každodennom pôsobení. Slávnostnú atmosféru obohatili spevácké zbory Bradlan a Kantika Nova. Rektor prijal od partnerských univerzít dary v podobe obrazov svätých Cyrila a Metoda. Odovzdali mu ich Plamen Legoskup a Velemír Stojkovský. Na záver boli udelené pamätné medaily poslankyni Národnej rady Slovenskej republiky Renáte Zmajkovičovej, štátnemu tajomníkovi ministerstva školstva Štefanovi Chudobovi, predsedovi správnej rady Univerzity svätých Cyrila a Metoda, predsedovi Trnavského samosprávneho kraja Tiborovi Mikušovi a primátorovi Trnavy Vladimírovi Búdkovi. Medailu z rúk rektora prevzali aj zástupcovia partnerských univerzít vo Veľkom Tarnove a Skopje, Plamen Legoskup a Velemír Stojkovský. Po slávnostnom zasadnutí vedeckej rady sme sa rozprávali s rektorom univerzity Jozefom Matúšom, primátorom Trnavy Vladimírom Búdkom a predsedom Trnavského samosprávneho kraja Tiborom Mikušom. Čo pre vás znamená 15. výročie založenia Univerzity svätých Cyrila a Metoda? Pre mňa to znamená veľa. Veľa predovšetkým z toho dôvodu, že na univerzite pôsobím od jej vzniku, od toho roku 1997, síce najskôr ako externý učiteľ a najskôr ako interný pedagóg. Myslím, že v Trnave bolo potrebné zriadenie univerzity práve s tými študijnými programami, s ktorými sa predovšetkým odlišujeme napríklad od Trnavskej univerzity. Ako hodnotíte umiestnenie súsošia svätých Cyrila a Metoda pred budovou univerzity? Priznám sa, že obával som sa toho umiestnenia v tomto prostredí. Ale pán architekt Dana, ktorý to robil,
to umiestnil veľmi zaujímavo. Aj som rozmýšľal to, keď boli tie sochy zahalené, kde budú pozerať, alebo ako, a keď som to aj odokryl a videl a potom na to pozrel na ten kopček s tou trávou, jednoducho zdá sa mi to veľmi vhodné, veľmi dobré. Aj to súsešie od majstra Schifera je veľmi dobré, je to teda kópia toho, čo je v Ríme. A aj cez toto súsošie tí študenti, ktorí prichádzajú z toho celého Slovenska, vedia a vidia, že prichádzajú do univerzity, ktorá je nazvaná po svetom Cyrilovi a Metodovi. Ako vnímate postavenie Univerzity svätých Cyrila a Metoda v rámci Trnavského samosprávneho kraja? No tak ako postavenie výnimočné, pretože univerzita s týmito parametrami je tu len jedna, ďalšia, trnavská, zrovnateľná z hľadiska počtu študentov, kvality vzdelávania, takže určite výnimočné postavenie má Univerzita svätého Cyrila a Metoda v Trnave a v celom kraji, ale myslím si, že to platí aj pre celé Slovensko, že má výnimočné postavenie, pretože počty absolventov, počty študentov teraz na univerzite a myslím si, že aj záujem o štúdium a schopnosť absolventov uplatniť sa v praxi hovoria o tom, že táto univerzita má naozaj výnimočné postavenie na Slovensku. Oslavy pokračovali ďalším sprievodným programom, pripraveným ako pre akademickú obec, tak aj pre študentov. Prajeme našej alma mater ešte veľa úspešných rokov. Jedným zo zaujímavých podujatí bola aj odborná konferencia Fórum inovatívnych myšlienok, ktorá sa uskutočnila 26. októbra 2012 v priestoroch hotela Holiday Inn. Konferencia bola záverečným bodom projektu Vytvorenie slovensko-českého klastra pre podporu inovatívnych a zelených technológií v cezhraničnom regióne. Vznikla v spolupráci s Krajskou hospodárskou komorou Jihomoravského kraje a Slovenskou agentúrou pre rozvoj investícií a obchodu. Tematicky bola zameraná na trvalo udržateľný rozvoj regiónov a podnikov pomocou inovatívnych a zelených technológií. Reagovala na celosvetové trendy v oblasti propagácie zeleného rastu, zelenej ekonomiky a zelených technológií. Podstatu fóra vyjadril doktor Milan Rajčák z Fakulty masmediálnej komunikácie. V oblasti spolupráce s firmami vidí aj priestor pre uplatnenie sa študentov. Aj keď sme teda na pôde Fakulty masmediálnej komunikácie, chceli by sme, aby sme využili svoje možnosti, svoje schopnosti propagovať túto myšlienku, predovšetkým zelený rast, predovšetkým zelený marketing využívať skutočne v praxi, nielen v teórii, a hľadáme nejaké spôsoby zosieťovania možnej spolupráce univerzity, podnikateľského sektora, verejného sektora a obcí. Účastníci diskutovali najmä o možnostiach zavedenia inovatívnych a zelených technológií do podnikania. Riešenie ekologických problémov súčasnosti vidia odborníci vo využívaní alternatívnych zdrojov energie. Spoločenská zodpovednosť je podľa nich cestou k rozvoju a efektívnemu podnikaniu. Podnikateľské vízie v oblasti šetrenia energie predstavil projektový manažér spoločnosti Nová energia. Je to o nejakom sieťovom alebo o nejakom networkingu medzi nami ako finančným investorom, ktorého zaujíma uplatňovanie nových technológií do praxe, a tým spojiť sa s rôznymi tepelnými hospodárstvami, ktoré sú na Slovensku, či už v priemyselnom odvetví, alebo aj v tom municipálnom odvetví, kde je možné inovovať a rekonštruovať rôzne tepelné zdroje, ktoré sú na Slovensku, s tým, že sú ekonomicky výhodné pre obidve strany. Zástupkyne Krajskej hospodárskej komory Jihomoravského kraje sme sa opýtali, ako hodnotí spoluprácu so Slovenskou republikou a Fakultou masmediálnej komunikácie. Při zpracovávání projektu, už té projektové žádosti, jsme navázali takové dobré kontakty. Řekla bych, že v současnosti, kdy končíme ten projekt, tak už jsou to i taková ta osobní přátelství. Celkem se nám spolupracovalo dobře. Dovedli jsme si vycházet vzájemně vstříc i napríklad pri zmenách harmonogramu a jednotlivých aktivít. Fakulta masmediálnej komunikácie sa podieľala na šírení inovatívnych myšlienok a oboznámila verejnosť s možnosťami vývoja. Formou tejto konferencie opäť ponúkla priestor pre prepojenie teoretickej a praktickej sféry. Smolenický zámok už 9. krát ožil významnou vedeckou konferenciou pod názvom Nové trendy v marketingu. Konferencia je tradične usporiadaná pod záštitou Fakulty masmediálnej komunikácie. Významní hostia prednášali svoje príspevky v rámci jednotlivých sekcií. Spoločným menovateľom tejto konferencie bola téma Zodpovednosť v podnikaní.
Konferencia sa uskutočnila pri príležitosti 15. výročia založenia Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Cieľom tohtoročnej konferencie bolo zabezpečiť šírenie vedeckých poznatkov z oblasti marketingu, médií a komunikácie. Hlavnou témou sympózia bola zodpovednosť v podnikaní, reflektovať zmeny v oblasti marketingu vyvolané hospodárskou krízou a posilniť dialógy odborníkov. Rokovanie sa uskutočnilo v priestoroch Kongresového centra Slovenskej akadémie vied na Smolenickom zámku, kde sa zišlo takmer 170 účastníkov z 24 škôl. V dňoch 6. a 7. novembra pozvaní hostia z 5 krajín sveta, ako napríklad Českej, Poľskej alebo Rumunskej republiky, mohli prezentovať výsledky svojej vedecko-výskumnej činnosti. Po otvorení konferencie nasledovalo vyhlásenie súťaže o cenu spoločenskej zodpovednosti pre vzdelávacie inštitúcie. Do tejto súťaže sa môžu zapojiť všetky štátne, verejné, súkromné a cirkevné školy pôsobiace v Slovenskej republike, ktoré poskytujú základné, stredné a vysokoškolské vzdelanie. Je to cena spoločenskej zodpovednosti vzdelávacích inštitúcií. Rozhodli sme sa vyhlásiť takúto súťaž pre školy, základné, stredné aj vysoké, aby sme ocenili ich rôzne aktivity v oblasti environmentálnej, spoločenskej alebo ekonomickej. A pre nás znamená to, že možno konečne oceníme tie pozitívne skutky a dobré skutky, ktoré školy robia a málo kto o nich vie. Pána rektora sme sa opýtali, akú spojitosť vidí medzi 15. výročím založenia Univerzity svätých Cyrila a Metoda a tejto konferencie. Ja myslím, že je tu bezprostredná väzba na odkaz a poslanie týchto dvoch vierozvescov, aj keď možno sa to nezdá, ale aj téma dnešnej konferencie, spoločensky zodpovedné podnikanie, svedčí o tom, že aj v podnikaní nemôže ísť iba o zisk, ale že aj v podnikaní sa musí prihliadať na celospoločenské záujmy. Po hlavnej časti programu nasledovala panelová diskusia, kde sa okrem spoločenskej zodpovednosti rozoberala aj otázka hodnoty pravdivosti a čestnosti reklamy. Tak keďže ja predstavujem Radu pre reklamu, ktorá je postavená na princípe etickej samoregulácie a ten je postavený na etickom kódexe, ktorý hovorí, ako sa tieto pojmy voči reklame majú vykladať a majú používať, tak ja patrím samozrejme medzi ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že má zmysel tieto pojmy v reklame skúmať, brať ich vážne a správať sa podľa nich. Nálada sa stupňovala aj v popoludňajších hodinách, kde si mohli predniesť svoje príspevky i doktoranti našej fakulty. Zaujímavú teóriu tu a teraz nám priblížil pán Roubal z Fakulty sociálnych štúdií v Prahe. Problém je v tom, že v soudobé společnosti, v té naší blahobytné společnosti, ve společnosti nadbytku dominuje jedna forma životního stylu. A tou formou životního stylu je hedonismus. A hedonismus je určitý životní postoj, který je založen právě na potřebě užívat si. Spoločenská zodpovednosť predstavuje úsilie malých i veľkých podnikov nielen myslieť, ale i podnikať v duchu hodnôt a záujmov našej spoločnosti. Konferencia otvorila cestu k inovatívnym myšlienkam, ktoré majú napomáhať zlepšiť imidž firiem a zároveň byť zodpovedným za svoje správanie. V dňoch 28. až 30. novembra 2012 sa na našej univerzite realizoval jedinečný výskum zameraný na pohybovú aktivitu študentov vo voľnom čase a je reflexia na ich vybraných zdatnostných a zdravotných charakteristikách. Projekt koordinoval Inštitút fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie. Na Fakulte masmediálnej komunikácie sa ho zúčastnilo až 100 študentov prvého ročníka bakalárskeho štúdia. Projekt má medzinárodný dosah a poskytne komplexný obraz o danej problematike, ktorá ešte nie je na Slovensku spracovaná.
Výsledky výskumu budú použité na komplexné zlepšenie zdravotného stavu obyvateľstva, nakoľko na základe zozbieraných údajov budú vytvorené konkrétne cvičenia, ktoré bude možné precvičovať v práci a v škole. Na Fakulte masmediálnej komunikácie sa konal už 4. ročník medziuniverzitnej, študentskej vedeckej, odbornej a umeleckej konferencie. Študenti predstavili svoje práce a boli naozaj veľmi zaujímavé. Hlavným cieľom konferencie bolo porovnať odbornú úroveň vysokoškolákov. Študenti mali možnosť nadviazať osobné kontakty a vymieňať si informácie z vedeckej oblasti. Prezentácie prebiehali v 2 sekciách. V marketingovej sekcii účastníci predstavili 4 zaujímavé projekty orientované najmä na využívanie nástrojov marketingovej komunikácie. V malej, ale silnej konkurencii napokon najlepšie obstála skupina mladých kreatívcov s projektom Doska. Matúš Hliboký a Maroš Hamorský z víťaznej skupiny neskrývali radosť z úspechu. Veľmi sa tešíme, ďakujeme odbornej porote za to, že nás teda ocenila a sme veľmi radi, nečakali sme to. Veľkou inšpiráciou pre nás bola doktorka Veronika Pizano, ktorej by sme sa týmto smerom chceli veľmi pekne poďakovať, že nás viedla 2 roky, sa dá povedať. V masmediálno-umeleckej sekcii predstavili študenti 8 tematicky rôznorodých projektov, medzi inými aj dokument o sociálnej problematike či mikroblog. Prvé miesto putovalo Zuzane Pribulovej za projekt surrealistické a veristické v reklamnej fotografii. Študenti Grécko-katolíckej teologickej fakulty v Prešove Anna Salnícka a Ján Vaško získali svojím praktickým príspevkom 2. miesto. Našou témou boli mediálne projekty v rámci dobrovoľníctva. Túto tému sme si vybrali z toho dôvodu, že pracujeme v organizácii Človek tísni Petrova Nohu ako dobrovoľníci a chceli sme aj prostredníctvom tejto práce poukázať na problematiku Rómov a vyzdvihnúť pozitívne stránky tej našej dobrovoľníckej činnosti aj v médiách. Aby sme nepoukázali len tie negatívne stránky Rómov, ale aj pozitívnu stránku. Aké skúsenosti vám táto práca priniesla? Je to veľmi dôležité pracovať s takýmito deťmi a dalo mi to veľkú skúsenosť do života, hlavne preto, lebo vlastne rómske deti nie sú biele deti a im je potrebné vyžadovaná väčšia spolupráca s nimi vlastne. Ivan Budko, študent našej fakulty, sa so svojou netradičnou prácou umiestnil na 3. mieste. Prečo si sa zameral na túto tému? Takže tá téma mňa osobne veľmi zaujíma, mám k nej blízko, baví ma a vlastne som zistil, že v Slovenskej republike ani v Českej republike je v podstate táto téma dosť nezmapovaná a neznáma, i keď tá nejaká fanúšikovská základňa tu je. Úroveň príspevkov hodnotili členovia masmediálno-umeleckej komisie veľmi pozitívne. Na základe akých kritérií ste sa rozhodovali o umiestnení príspevkov? Nakoniec sme zvažovali také nejaké, možno že 3 rozmery, schopnosť napísať nejaký dobrý projekt, dobre si stanoviť cieľ a metódu, potom závažnosť tej témy z hľadiska nejakého spoločenského významu a potom ešte kreativitu, úsilie, ktorú musel ten autor vynaložiť na to, aby ten svoj príspevok dokončil. Konferencia dopadla nadmieru úspešne. Študenti preukázali svoje odborné vedomosti v teoretickej sfére, ale najmä zručnosti pri praktickom prevedení projektov. Zamestnanci Fakulty masmediálnej komunikácie ukončili úspešne zimný semester vianočným večierkom. Jeho súčasťou bol aj kres kalendára na rok 2013, ktorý nesie názov Krása a múdrosť na pevných nohách. My sme sa boli na túto príjemnú udalosť pozrieť aj s kamerou. Program zahájila dekánka fakulty príhovorom, v ktorom sa pedagógom a zamestnancom poďakovala za úspešný akademický rok. Pripomenula najväčšie úspechy, dosiahnuté ciele a profesijné zmeny za rok 2012. V zápätí sa univerzitný spevokol FMK Voices postaral svojim hudobným číslom o vianočnú náladu. Za publikačnú činnosť počas roka sa získavajú body. Tento večierok bol ideálnym priestorom na ocenenie profesorov. Absolútnym víťazom sa v publikačnej aktivite stal profesor Jaroslav Chovanec. Titul Skokan týždňa získal inžinier Andrej Trnka. Pri tejto príležitosti sa krstil kalendár na rok 2013. Tohtoročnou témou je Krása a múdrosť na pevných nohách a vznikol v spolupráci dekánky Dany Petranovej, tajomníčky Tatiany Podmakovej a Martiny Jakabovičovej. Hlavnými aktérmi kalendára sú opäť profesori a členovia vedenia, ktorí podporili dobročinný účel projektu a zapózovali pred objektívom fotoaparátu. Výťažok z kalendára putoval tým študentom Fakulty masmediálnej komunikácie, ktorí sú ťažko zdravotne postihnutí. Spolu s dekánkou krstil kalendár študent Matej Uhlár, ktorého sa výťažok tiež týka.
Krstilo sa kúskami minuloročného kalendára, čo symbolizuje pokračovanie v tejto tradícii. Utajeným prekvapením bolo vystúpenie nového speváckeho zboru Vega v zložení pedagógov. Ich hudobný program bol ocenený búrlivým potleskom. Spestrením večera bolo video pripravené doktorandmi, v ktorom ľudia zaželali fakulte len to najlepšie do nového roka. Vianočný večierok a krst kalendára na najbližší rok máme úspešne za sebou. Akademická obec si mohla vychutnať sviatočnú atmosféru v sprievode hudby, tanca a spevu. Začiatkom februára sa na pôde univerzity konal už 11. reprezentačný ples. Zúčastnili sa ho pedagógovia, študenti aj zástupcovia z iných univerzít. Plesalo sa naozaj skvelo, veď presvedčte sa sami. Pestrý program otvorila dekanka Fakulty masmediálnej komunikácie krátkym príhovorom, v ktorom sa okrem iného poďakovala rektorovi Trnavskej univerzity, že prijal pozvanie na ples. Veľmi dobre sa cítim, som tu medzi dobrými ľuďmi, môžem si zatancovať, je tu veľmi pekná hudba, dobré jedlo, vynikajúco. Pani dekanka? Ja som nesmierne šťastná, že tento ples, tak ako teraz ja symbolicky spájam týchto dvoch pánov rektorov, tak aj tento ples je jedným z podujatí, kde sa Trnavské univerzity stretnú a je znakom toho, že nie sú si súperom alebo konkurenciou, ale naopak, že vedia spolupracovať. Nezabudla vyzdvihnúť prácu hlavných organizátorov podujatia, tajomníčky Tatiany Podmakovej, oddelenia vedy a výskumu a dekanátu. O tanečnú inšpiráciu sa postarali Zdeno Plesák s partnerkou, ktorí predviedli divákom niekoľko lekcií spoločenského tanca. Spevácky sa predstavila Emilia Pastoreková, ktorá v sprievode gitary zaspievala 3 piesne. Ľudovú kultúru na plese oživila skupina Technik svojim hudobno-tanečným vystúpením. Pre 140 hostí pripravili organizátori rovnaký počet tombolových cien, ktoré venovali najmä sponzori, ale aj vedenie fakulty a pedagogický zbor. Prvých 5 udelených cien predstavovali lákavé víkendové pobyty. Špeciálnu výhru v podobe televízora si odniesol inžinier Gabriel Kubál. Plesu sa zúčastnili nielen významné osobnosti univerzity, ale aj jej študentská obec. No, tento rok som už na 3. ročníku plesu a páči sa mi to celkom. 11. reprezentačný ples sa niesol v duchu uvoľnenej atmosféry a v rytmoch tanečnej hudby. Prítomní hostia sa bavili do skorých ranných hodín. Budova Fakulty masmediálnej komunikácie na Skladovej ulici opäť ožila. 19. marca sa tu uskutočnili veľkonočné trhy. Na názory sme sa pýtali samotných študentov. Prečo si sa rozhodol zapojiť do organizácie veľkonočných trhov? Tešíme sa na vás aj na budúci rok. Toto nás pozdrav z veľkonočných trhov. Dovidenia. Darovanie krvi je skutočným darom života. Je to veľmi prospešný, bezpečný a jednoduchý humánny krok. Darovanie krvi môže rozhodnúť o osude iného človeka a zachrániť mu život. Preto sa dňa 21. marca 2013 v budove našej univerzity na námestí Jozefa Herdu konal už 4. ročník študentskej kvapky krvi UCM. Darovať krv mohli všetci študenti, pedagógovia a zamestnanci a tak pomôcť tým, ktorí to potrebujú.
Tento projekt sa spočiatku organizoval na úrovni FMK a Filozofickej fakulty. Od minulého roka sa organizuje celouniverzitne. To znamená, že darovať krv mohli všetci študenti, pedagógovia a zamestnanci UCM. Registrovať sa mohli prostredníctvom prihlasovacieho formulára zverejnenom na internete. Tento projekt by sa nikdy neuskutočnil bez jeho organizátora Ľuboslava Blišáka a bez Národnej transfúznej služby v Trnave. Okrem darovania krvi sa podporovala aj myšlienka darovania kostnej drene. Na názory o študentskej kvapke krvi sme sa pýtali študentov. Študentskej kvapke krvi bol prítomný aj rektor UCM Jozef Matúš, ktorý odovzdal vedúcej pracovníčke Alene Rácovej pamätnú medailu za spoluprácu s našou univerzitou. Podobnú medailu a ocenenie dostal aj samotný organizátor, ktorý bol odmenený rektorom za zorganizovanie tejto dobročinnej akcie, ktorá pomáha ľuďom viac ako ktorákoľvek iná. Na otázku, kedy sa bude konať ďalšia študentská kvapka krvi, mal organizátor nejasnú odpoveď. Ak sa aj vy rozhodujete, či v budúcnosti pôjdete darovať krv a podporiť tak dobrú vec, určite neváhajte. Nikdy neviete, kedy sa podobná pomoc hodí práve vám. Pre FMK TV Juraj Halbich. Nasleduje krátky prehľad správ. Koncom zimného semestra 27. novembra 2012 sa uskutočnila druhá šoušovička tohto školského roku, ktorej špeciálnym hosťom bol aj Dano Dango. Diváci sa mali možnosť zabaviť na vydarených scénkach účinkujúcich. 15. februára 2013 naša fakulta opäť usporiadala Deň otvorených dverí. Od rána sa vystriedalo množstvo potenciálnych študentov a našich budúcich spolužiakov. Mohli si vypočuť základné informácie o škole a pozrieť si práce šikovných študentov a doktorantov. 13. marca 2013 sa uskutočnila beseda s režisérom známym z kultovej trilógie Fontána pre Zuzanu, Dušanom Rapošom. Pán Rapoš predstavil svoju tvorbu nadšeným študentom, ktorí sa besedy zúčastnili. Milí športoví fanúšikovia, ani na vás sme nezabudli a prinášame vám správy zo sveta športu na našej univerzite. V dňoch 27. a 28. novembra 2012 sa v priestoroch Mestskej športovej haly v Trnave konal univerzitný futbalový turnaj. Sily si v ňom zmerali pedagógovia a študenti univerzity. V dňoch 27. a 28. novembra sa v priestoroch Mestskej športovej haly v Trnave odohral univerzitný futbalový turnaj. Univerzitného futbalového turnaja sa zúčastnilo 16 tímov tvorených študentmi Univerzity svätých Cyrila a Metoda, z toho 2 tímy pozostávali z pedagógov. Celkovým víťazom sa stal tým FC Brazers, ktorí prešli turnajom bez jediného prehratého zápasu. Hráči nám počas celého turnaja ukazovali zaujímavú hru plnú dramatických momentov. Viacej informácií o turnaji nám prezradí Jakub Alchuš. V podstate my sme sa prvého ročníku zúčastnili ako prváci, s tým, že vtedy tá organizácia bola na pleciach piatakov, ktorí teda skončili. Na ďalší rok sme sa rozhodli, že aby sme nadviazali na tú nejakú ich tradíciu, lebo vieme, že niečo také bolo. Záujem zo strany študentov bol vždy.
v podstate myslím, že je dosť veľký, takže sme sa rozhodli v podstate a robíme tieto turnaje už 4 roky s tým, že v podstate väčšinou v zimnom semestri sa snažíme robiť v hale a ten letný, v podstate minulý rok bol taký pilotný projekt, ten o pohár rektora, to bolo na tráve normálne vonku, takže asi tak, no, čo sa týka tej organizácie. Tento ročník bol už 4. v poradí. Celý ho organizovali najmä študenti z vyšších ročníkov. Touto cestou sa chceme ospravedlniť za všetky nedostatky, ktoré sa vyskytli v prvom vysielaní našich televíznych novín. Zároveň vám však ďakujeme za pozornosť. Dúfame, že nám zostanete verní aj naďalej. Dovidenia.